Išiel tak jeden kamion, išiel ten stôlty kamion, ten cisternový, moja torta, a tak išla cisternová tatua, moja tiež, a tak išiel cisternový kamion zas, a potom išiel nákladný kamion zas, a potom išla sanitká tota istá, a potom išiel zas skúbas, a potom išiel poskoda autobus, potom išiel poskoda výlučen, to bol nás, a potom išla mamka s kociakom, babetka, to si bola ty. A potom ľudia boli na gaucíku doma jedni, a tak išiel poskodový úseň, a tak sa stalo, že išiel poskodový úseň modlý a zastavil a zabrzdil, lebo bola slepá koľ, a išiel vláčik cez mostík, a potom išiel ďalší vláčik cez mostík, išiel pietikárska auto, išiel kamión taký červený, kokavový, ešte jeden, a išiel jeden